Televisa presenta. Oye la confesión. De mi secreto nace de un corazón que está desierto. Con tres palabras te diré todas mis cosas, cosas del corazón. Mis angustias, y esas palabras son como me gusta. El ragazzo, è la principessa desamparada. Čo tu robíte? Vyľakal si nás. Ak ťa uvidí, mama bude zúriť. Zbláznil si sa, či čo? Áno, zbláznil. Už si niekedy videl zamilovaného, ktorý by nerobil somariny pičóny. A ja som do tejto ženy priam bláznivo zalúbený. Aha. A teraz nám prosím, daj chvíľu pokoj. Baťo. Nezakázala som ti sem náhodou chodiť? Ty jedna... No, len sa opováž. Nemáš žiadne právo útočiť na Máriu Desamparadu. Akože nie? Je to potvora, je to falošná zmia. Neuvedomuješ si, že jej ide len o tvoje peniaze, o tvoj majetok? Prosím vás, neželám si tu žiadne škandály, áno? Nie všetky ženy sú ako ty, Chiména. Sú medzi nami aj také, ktoré vedia ľúbiť bez výhrad a ktoré neklamú. Čo si to dovoluješ? Vôbec nevieš, o čom rozprávaš. Vieš, Chiména, my dvaja s Máriou Desamparadou nemáme tajomstvá. A navyše náš vzťah stroskotal. Neľúbim ťa, už to raz a navždy pochop. Maximiliano, čo to hovoríš za hlúposti, láska moja? Ja viem, že ma miluješ a že ti ide iba o pomstu, lebo si uveril hlúpým klebetám o mojej nevere, ale ja prisahám na zdravie svojej matky, že to nie je pravda. Viem, že sa na mňa hneváš, že ma chceš vytrestať, tak sa vláčiš s touto sirotou. Ak si myslíš, že ma urazíš pomenovaním sirota, tak si naumila. No, len si nenamýš. Prosím ťa, prestaň. Lebo ak veríš, že ti Max znesie modré z neba a ožení sa s tebou, náramne sa mýliš. Ešte netušíš, čoho som schopná, aby som si ho udržala, vieš? Jediné, čoho si schopná, je výjsť na posmech tým, že sa podhadzuješ mužovi, ktorý ťa nechce. Pamätaj si, že ja sa ťa nebojím. Nie. A som odhodlaná bojovať s tebou o Maxa za každú cenu. Si len obyčajná chudera, nemáš ani priezvisko. Zľutovali sa nad tebou mníšky, ujali sa ťa. Už dosť, Chiména. Nikto ťa nikdy nemal rád, ani vlastná matka. Chiména, dosť, stačí. Mlč už, prosím ťa. Je to pravda. A jedno si konečne zapamätaj. Mňa minulosť Márie Desamparady nezaujíma. Ide mi už len o našu spoločnú budúcnosť. Vezmeme sa, nech si myslí, kto chce, čo chce. A teraz, ak dovolíš, máme niečo oveľa dôležitejšie. Láska moja, nepláč, prosím ťa. Rozcitlivela som sa. Prečo ma opustil? Nechápem. Drahá, na čo plakať prečo si, čo sa možno nikdy nedozvieš? Áno, máš pravdu. Neviem, či moja matka žije, alebo či zomrela. Nechcem v sebe živiť výčitky, ale... Rada by som jej raz povedala, ako som trpela, pretože ma odhodila. Ako ju nenávidím za to, že ma nechala na ulici. Miláčik, už sa tým netráp. Áno? Aby som ťa trochu rozveselil, mám pre teba prekvapenie. Aké? Nebuď zvedavá, počkaj. Uvidíš. Dnešok bude pre nás dvoch rozhodne pamätný deň.
To ti sľubujem. Chcem byť stále po tvojom boku a cítiť, ako ma miluješ. Milujem ťa z celého srdca. Láska moja, priviedol som ťa sem do nádherného Acapulca, lebo som chcel byť s tebou chvíľu sám a hľadieť ti do očí bez toho, aby nás niekto obťažoval. Ďakujem. Hneď vám prinesiem jedlo. Áno, ďakujeme. Max, nevieš si predstaviť, akú radosť si mi urobil týmto prekvapením? Som nadšená. To ma teší. Max. Áno? Čo bude s nami dvoma? S nami dvoma? Uh-huh. My dvaja sa zoberieme a budeme veľmi šťastní. Nič iné sa s nami nemôže stať. Max, ale senora Sandovalová s tým nikdy nebude súhlasiť. Senora Sandovalová, ako jej hovoríš, raz pochopí, že moje šťastie je po tvojom boku, ak ma má tak rada, ako tvrdí. Ver mi, neboj sa. Už onedlho tá veľká a mocná kráľovná módy pochopí, že na svete nie je pôvabnejšia a krajšia žena ako si ty. A že lepšiu manželku som si nemohol vybrať. Ja som tiež presvedčená, že si pre mňa ten pravý. Naozaj, naozaj ďakujem Bohu, že si sa objavil v mojom živote, že mi ťa poslal do cesty. A čo keby sme si na to pripili? Tak, pripijeme si? Na našu lásku. A chcem ti povedať, že ty máš na svedomí všetky moje túžby. Ja? Áno, ty. Tie tvoje rozkošné ústočka ma privádzajú priam do šialenstva. Pohľad tvojich očí je balzám na moju dušu. Ľúbim ťa z celého srdca. Vždy ťa budem milovať. Na zdravie. Na zdravie. Tiež chcem na niečo pripiť. Počúvam, som samé ucho. Na našu lásku. Lebo tvoj hlas mi znie ako nebeská hudba. Lebo tento tvoj smiech je moja životná istota. A pretože bez teba nie som nič. No najdôležitejšie je, že ťa ľúbim. Milujem ťa už od dávna. Od čias, keď som ťa ešte nepoznala. Odjak živa. Týmto prípitkom naveky spečatíme našu lásku. Ľúbim ťa. A ja teba. Veľmi, veľmi, veľmi. Týmto prípitkom naveky spečatíme našu lásku. A partir de hoy, tu mirada es mi reflejo, el reflejo de mis sueños, cuando sueño como un beso se transforma en un te quiero. Fajn, ako dobre, že sme sami, lebo chcem, aby ti bolo jasné, že ti nikdy nedovolím, aby si mi ukradla Maxa. Aj keby ti nasľuboval hory doly, ožení sa so mnou. Tak mi radšej uhni z cesty, pretože ma nepoznáš. Pusti ma, lebo ani ty mňa nepoznáš. Vôbec sa ťa nebojím. Som rovnako odhodlaná bojovať o svoju životnú lásku za každú cenu. No, čo by si vôbec chcela? Veď si len obyčajná sirota. Nemáš priezvisko. Iba zo súcitu sa ťa ujali mníšky. Nikto ťa nikdy nemal rád.
Dokonca ani vlastní rodičia. Dobrý večer, syn môj. Ahoj, mama. Prepáč, ale ak sa chceš hádať, teraz na to naozaj nemám náladu. Ospravedlň ma, ale musím sa ísť okúpať a potom mám veľa práce. Nechajme si to na zajtra. Nie. A opakujem, že neexistuje nič, čo by zmenilo môj názor. V poriadku. Nebudem naliehať. Len ťa... Chcem ťa poprosiť, aby si neodišiel z firmy, kým nedokončíme tú záležitosť v Miami. A navyše ťa ešte čaká súťaž vo veslovaní. Keď sa vrátime, budeš si môcť robiť, čo uznáš za vhodné. Ale teraz ťa potrebujem. Môžeš sa na mňa spoľahnúť tak, ako doteraz. S dovolením. Nerozumiem, prečo nás Doňa Milagros volá k sebe v čase, keď nikto nie je doma. No, myslím si, že nám chce ukázať nejaké svadobné katalógie, tak... To je jedno. Radšej mi konečne dorozprávaj, prečo ste sa vrátili. A prečo ťa vzal do Acapulca? No tak... No! Dobre. Vieš, Max mi chcel dokázať, že je so mnou šťastný. A že jeho mama to bude musieť skôr či neskôr akceptovať. Jasné. Chápeš? Povedal mi, že už nebudeme našu lásku tajiť. Skvelé. Takže sme sa spolu vybrali do firmy a držali sme sa za ruky. Nie! A predstav si, stretli sme Chiménu. A čo sa dalo čakať, začala ma hneď ponižovať. Že som iba sirota a tak ďalej. Odporná potvora. A aby ma potešil, prichystal mi veľké prekvapenie. Aké? Čo myslíš, že urobil? Čo? Zobral ma do Acapulca. Nevieš si predstaviť, aké to bolo neskutočne krásne. Na ty konečne som videla more. Pána. Max je ochotný splniť každý môj sen. A teraz... Už naozaj nepochybujem. Viem, že budeme s Maxom šťastní. A nikto a nič nás nerozdelí. No, kamoška. Kto je? To som ja, Max. To je Max? Je tu Max? Max? Prišiel sem môj syn Max? Áno, áno, prišiel sem váš syn Maximiliano. Nie. Hotovo, môžeme ísť. Čo sa stalo? Je tu Max, stojí za dverami. To je hrozné, čo budeme robiť? To je jasné, otvoríme. Nie. Nenecháme Moment, ho tam môj stáť. Syn sa nesmie dozvedieť, že som tu. Otvoríte mi? Povedz mu, že teraz nemáš čas, nech príde neskôr. Prepáč, Linda, ale nemienim klamať a už vôbec nie Maxovi. No, počkajte, super. Počkajte, viem, ako to spravíme. Mária, teda Linda, ty choď do izby a seniora Sandovala vezmi so sebou. Rýchlo, rýchlo. Čo urobíš? Otvorím mu, Linda. No tak rýchlo sa schovaj. Dobre, už vidím. Vyhni si. Ahoj, srdiečko. Ahoj. Čo sa tu dialo? Prepáč, ale vyšla som zo sprchy, bola som len vo suške a... Jasné, že som nechcela, aby si ma takú videl. Pochopiteľne. Pravda. A Linda... Linda tu nie je? Mm-mm. Dievčatá, prečo ste také nervózne? Stalo sa niečo s Lindou? Nie. Všetko je v pohode. Jednoducho šla von. Nič sa nestalo. Škoda, že tu nie je. Chcel som vás tri pozvať na večeru, aby som vám porozprával o láske, ktorú cítim k tejto krásavici. A o istých plánoch, ktoré mám v hlave. To je vážne škoda, ale asi až niekedy inokedy. Áno, miláčik, prečo by sme
Dnes nemohli ísť len sami dvaja. Áno, áno, jasné. To je skvelý nápad. Dnes si to užite sami, teda spolu. Lenže naozaj som si dnešný večer predstavoval aj s dievčatami. Čo keby sme si pozerali nejaký film, objednali si pizzu a počkali na Lindu? Vieš, no, nehnevaj sa, Max, ale ja mám dnes hrozne veľa učenia. Vieš, aké je genetické inžinierstvo. Také ťažké a zložité. A najlepšie sa sústredím, keď som celkom sama. Dobre. Takže nám neostáva nič iné, ako si urobiť romantickú večeru vo dvojici. A vychutnať si našu lásku. Ideme? Áno, Max, poďme. Fajn. Tak poďme. Majte sa. Ahoj, Naty. Ahoj. Ahoj. Papa. Maj sa. Max, prečo si mi to nepovedal skôr? Mohli sme ho ísť pozrieť spolu. Upokoj sa, nie je to vážne. Otec Juan Pablo je mimo nebezpečenstva. Vieš, čo sa mu stalo? Vraj ho napadol nejaký vagabund. Ale zdalo sa mi čudné, že na ňo nechce podať žalobu. Hneď zajtra ho pôjdem pozrieť. Desí ma predstava, že by som ho mohla stratiť. Lebo vidím v ňom otca, ktorého som nemala. Je tu naozaj krásne. Som s tebou taká šťastná. Až sa toho bojím. Čoho sa bojíš, miláčik? Že ma opustíš. Nechcem znova trpieť tak, ako som trpela celé svoje detstvo. Pretože ma rodičia neľúbili. Miláčik, poprosím ťa, aby si pri mne nikdy nemala tento pocit. Dobre? Sľubujem ti, že pri mne sa nebudeš musieť ničoho báť. Vždy budem stáť po tvojom boku. A naša láska bude večná. Platí? To nemyslíš vážne? Chceš dať výpoveď v dome módy svojej mami? Nechcem, už som to spravil. Čože? Áno, láska moja. Ešte ostanem, aby som jej pomohol v Miami, ale len čo sa vrátime, odídem z firmy. A hneď potom aj z domu. Je mi ľúto. Teda, nie môjho rozhodnutia, raz muselo prísť, ale nie je dobré, že práve teraz. V čase, keď mama a otec prechádzajú akousi manželskou krízou. Predtým boli takí šťastní. A teraz sa hádajú pre každú hlúposť. Drahý môj. Nechcem, aby si mal s mamou problémy a už vôbec nie kvôli mne. Tým sa nesmieš trápiť. Nás sa to netýka. Aj keby ťa mama neprijala, neustúpim jej. Skôr mi je ľúto, že ak nezmení svoj postoj, nakoniec zostane sama.